V tomto videu si ukážeme, ako objednať novú službu Clerk. Upozorňujeme, že službu je možné objednať iba cez administračné rozhranie zákazníckeho účtu. Ak nemáte zákaznícky účet, môžete si ho vytvoriť na našej stránke webglobe.sk. Po prihlásení do administračného rozhrania klikneme na tlačidlo plus nová služba. Klikneme na nástroje a službu Mail Clerk vyberieme. Služba je k dispozícii bezplatne do 300 e-mailov mesačne. V prípade vyššieho objemu je vám spätne fakturovaná podľa platného cenníka. Aby bolo možné Clerk aktivovať, zadáme e-mailovú adresu, ktorú si prajeme využívať na hromadný e-mailing. Túto adresu neskôr môžete pridať alebo zmeniť v administrácii rozhrania. Po zadaní e-mailovej adresy klikneme na tlačidlo Pokračovať. Skontrolujeme položky v košíku a môžeme prejsť na ďalší krok. V prípade potreby môžeme zmeniť fakturačné údaje cez tlačidlo Zmeniť kontakt a pokračujeme ďalej. Skontrolujeme súhrn objednávky a stlačíme tlačidlo Dokončiť. Objednávka bola úspešne vytvorená.